Objavili sa nové informácie v prípade havárie lietadla Vočovej. Video zachytáva posledné sekundy pred pádom. Slovensko sa pečie. V Bratislave prvýkrát padla 40-ka a z obchodov miznú posledné klimatizácie a ventilátory. Na Kysuciach sa objavil pseudomor hydiny. Chovateľ prišiel za niekoľko hodín o celý chov sliepok. Prázdne fľaše a plechovky už nemusíte nosiť len do obchodu. Zálohomaty pribudli aj na niektorých pumpách. Je 19 hodín, začínajú sa televízne noviny s Marianou Ďurianovou a Jaroslavom Zápalom. Vítajte pri prehľade udalostí z domova i zo sveta. Dobrý večer. Šokujúce detaily pádu lietadla, v ktorom prišiel o život aj 4-ročný chlapec. Televízia Markíza má video, ktoré zachytáva posledné sekundy pred nehodou. Podľa odborníkov je na ňom vidieť sériu chýb, ktoré nakoniec viedli k nešťastiu. V tomto tragickom prípade sa vynorilo niekoľko otáznikov aj nad samotným pilotom. Na týchto záberoch je vidieť, ako sa krátko pred nehodou lietadlo pokúša pristáť, niekoľkokrát podskočí a potom chce pilot znova odletieť. Dvaja leteckí odborníci hovoria,